Závlahový systém používame skoro vždy, nakoľko je potrebné poskytnúť všetkým rastlinám dostatok vody. Potrebujeme jej stále viac, najmä kvôli pribúdajúcim horúcim dňom. Zároveň ňou potrebujeme šetriť a využívať rezervoáre. Robo má na svojej záhrade retenčnú nádobu, kam zbiera dažďovú vodu zo všetkých odkvapových rúr. Dostať túto vodu do výšky a rovnomerne ňou polievať vysadené rastliny vo vertikálnej záhrade bez toho, aby sme podmývali svach, nie je až taká sranda. Riešení je našťastie niekoľko. Moja naivná interná predstava bola, že takto ako máme kopec, dostať prosto vodu úplne hore, do najvyššieho bodu, výtlačným čerpadlom, niekde tu, keď bude tá retenčná, vlastne tu za nami je tá retenčná 10 kubíková nádrž, ponorným čerpadlom, kalovým, vytlačiť hore tú vodu na najvyšší bod a potom ju možno v nejakých medziach, koridroch nechať voľne stekať samospádom, aby nemala tú silu vymývať, aby sa teda strácala pri tých rastlinách, aby nešla niekam mimo, aby to bolo také prírodzené zavlažovanie. Ale hovorím, to je moja interná naivná predstava, nemusí byť reálna. Čiže tak tam asi nemusím, dajme nápady. Tam asi nemusím nejako debatovať, tú vodu treba technicky priviesť hore do kopca, čerpadlo, hadica. Si to z vrchu necháme stiecť, takže hadicu vyvierať, tak nám to môže spraviť tie nežiaduce krátery. Uh-huh. Čiže musíme ju niečím spomaliť. Tak môžeme ju klapkovou spomaliť, ale... Nechcem to preto, lebo je vidno, ať jedna a dva bude plne na slnku, my tam nedávame žiadnu nástelku. Ať tri môžu sa o ňu domáci doslova podkyňať. Potom môžeme dať variantu B, poď, dať klapkovú podzemnú. Áno. Ale už asi ťažšie len v osahu, to je také málo realizovateľné. Alebo ešte tretia možnosť s nejakými mikropostrekovačmi, alebo nejakým takým prašným rozprašovačom z vrchu, ktorý by to polieval. Páči sa mi na tom to, že tam tá vlaha bude v takej tej prirodzenej podobe, že vlastne iba nasytí ten vzduch, ako keby, bude vyššia vzdušná vlhkosť. A keď to bude naozaj, že počas bezvetria a možno ideálne v noci, tak tá vlaha bude vydatná. Dobre páni a dámy, vidíte, že to máme premyslené. Naozaj veľakrát je dôležité dvakrát merať a až raz strihať alebo rezať. A v podstate tá závlaha sa bude realizovať hneď po našom odchode, tak aby rastliny mali hneď od počiatku dostatok vody. Tak. To, ako by to malo správne fungovať, si pozrieme teraz v animácii. Vodu si z retenčnej nádoby vytiahneme ponorným čerpadlom na najvyšší bod svahu. Z tohto miesta ju budeme distribuovať v menších množstvách a najmä s menším tlakom do nižších častí. Použijeme na to hmlové trysky, ktoré umiestnime na celej ploche vertikálnej záhrady. Týmto spôsobom docielime rovnomerné a stále zavlažovanie výsadby, obmedzíme rýchly úbytok vody a zaručíme maximálnu závlahu pre rastliny. A využívaním dažďovej vody zároveň budeme ohľaduplní k životnému prostrediu.